Takže kolega, vítajte, blahoželám. Dobrý deň, vítajte. Nemá být na přímém slunci, jenom na... Jaj, dobrý Ježiš, tak krásne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, Zbyněk. Ďakujem. Toto je veľmi stretnutia, takže sme veľmi radi, že vás môžeme privítať. Snažte sa, ktorí máte problémy so slnkom, ísť skôr do tieňa aj v športovom areáli, aby náhodou niekomu nezostalo zle, ale v podstate sme k dispozícii. Ešte raz srdečne vás vítam a pánovi starostovi odovzdám takú malú pozornosť ako spomienku na dnešné stretnutie. Nech sa páči. Ďakujem mnohokrát. Za Bánov chtěl velice moc paní starostce a celému zastupitelstvu moc poděkovat za to milé pozvání na setkání. Já sice poprvé z pozice starosty teďka mluvím tady, ale nejsem tady poprvé. My jsme se tady družili pár let s hasiči, jsem tady počítám, jestli dobře po čtvrté, možná po páté. A můžu upřímně říct, že vždycky velice rád Bánov navštívím, protože není to objevování ničeho nového, spíše se vracíme na místo, kde známe lidi a víme, jsou srdeční, milí, pohostinní. Takže těším se moc na dnešní odpoledne, určitě to bude moc příjemné a předem už děkuji. Děkuji. Však naštartovaný. No tak nebudem sa opakovať, pani starostka všetko povedala, my sme veľmi šťastní, že aj my seniori si ešte takto užívame jeseň života a veľmi sa tešíme, že ste prišli a dúfam, že sa vám náš program bude páčiť. Tiež príjmite. Já dlouho mluvit nebudu, protože všichni mají ústě hlad. No, určitě. Vyřizujeme pozdraví od všech seniorů a nejen od seniorů z našeho Bánova. A takovou nějakou maličkost, snazu. Môžeme? Aj to máte tu spláchnout. Tak toto je lepšie, vidíte, ďakujem. Popoludnie vzácni hostia, milí Bánovčania. Teším sa, že sa môžeme predviesť pekným folklórnym pásmom Žatva a dožinky. Kde rozsah chladí
Keď na jar zíde posledný sneh z polí, roľník svoju hlávku k rodnej zemi skloní. Si hodná práce, znoja, domovina moja. Je to zem naša, našich otcov a mých dedov. Tá zem odpradávna vonia na jar chlebom. Semiačko klíčí, rastie v zlatý klas, roľník už kosu chystá, nadišiel žatvý čas. Ženy, však robte, čo stojíte, koľkej je tu roboty. Bože. Jaj. Však, nehaj tam ten sunopek to. Jaj, Bože. Ale to slnko páli. Jaj, ženy, ja už nevlázem, nevím jak vy, ale ja mám už toho akurát dostať. Však je tá rola široká. Ja ďaleká ani nevidím, z ktorej strany je štreka. Tak tu ho páli to slnko. Dá si aspoň z tejto cigórii. Môžete vybrať. Nech sa páči, užíde. A dojde vraj? Tak teraz. Kostia nebyla. A šepi, taký 15 rokov do kapitenu. Ja si myslím, potom naši vnúci a detská vnúci. Ďakujem. Hej, poďme, Laco. Tuto dáme ruky. Všetci. Na Kolínsku. Vítajte, chápa. Dávaj golmanovi? Dávaj golmanovi. Ešte ti mám dávať. Fulsu. On mi sa včele prežíva. Dobrý deň. Toto si správny preone. Ešte problém. Ešte bližšie. Ahoj. Chlapci, a v kľude, hej? Žiadne preháňanie. Žiadne preháňanie. Starých pánov, hej? Čau. Stálica. Čau, hej, čau. No, nejde. Koľko je staršie, to iné. To je tak na 4 hodiny ešte. Joj, ty si. To ja, ne? A to sa si pak dáš tam, vymiením. Jo, aj ty, a ja. Zdar. Tak my čau. My len na fotke, hej, čau. Ja len na fotke. Ani len na fotke. No poďme. Potom stojím na fotke. Tak ja idem na svoje miesto. Na som Marci. Hlavy. Nechám byť, čo ty povedal? 11 rokov. Keď trénoval on, Jožef Martin. Tvoj otec mal veľké slovo, ne? No a že mali by sme obmladzovať, že hĺbky, že jedno. Keď začal Ivan Kemeň, Vlcel, Slavobenku a títo močo mladí. Pištá! Naši ruky, však nemusím, nechcem im platiť. Stred! Kondor, stred! Čo inže, nemá koľko na vlak, na autobus. Však mám naše ruky, však. To pôjde do mňa. Ne, tak. Pozor! Poď tam! Ale Bože. Pozor!
Sám. Maki, vyťahni sa. Poď, sám. Vyťahni sa. Poď. Postavte sa mu. Tak to budete svietiť. Musí svietiť za chvíľku, ale to poďali Zuzka a Irenka, to nemôže. Ale dočkaj, kde sú nože? Ešte Ja sa ešte prihlásim, ak sa tedy super. Ďakujeme pekne aj my a šťastný deň. Určite. Poďte.